Po roku si opäť prišli na svoje priaznivci historických vozidiel. Podujatie 1000 mil československých patrí už medzi tradičné podujatia a preto nechýbalo ani tento rok. Počas spiatočnej cesty z Bratislavy do Prahy všetkých účastníkov čakalo niekoľko kontrolných zastávok, kde sa museli hlásiť. Jednou z nich bol i Holíč. Keďže v areáli zámku sa konalo ďalšie podujatie, organizátori museli zvoliť iné miesto pre prejazdovú kontrolu. Tá bola postavená na námestí Mieru. Takéto podujatie, kde jazdia historické vozidlá, závod, ktorý je, ako z toho názvu vychádza, 1000 mil, čo je zhruba 1600 km. Závod sa jede 3 dni. Je to vlastne trasa z Prahy do Bratislavy a potom z Bratislavy späť do Prahy. Áno, zvolili sme alternatívu tu na v týchto priestoroch námestia Mieru. Prejazdová kontrola, ktorá je teda u nás v Holíči, pozostáva v tom, že vozidla, ktoré prichádzajú, majú udefinované časy prejazdových kontrol a strážia si každý svoj čas a na ten čas daný prejdú prejazdovou kontrolou, kde je zosnímaný QR kód z kapoty automobilu a tým pádom sa hodnotí, či teda vozidlo dorazilo včas k prejazdovej kontrole. Stáva sa, že prídu aj neskoro? Áno, pokiaľ vznikne porucha na ceste, samozrejme sú to už staršie autá, alebo sa stane niečo počas tej jazdy, takže prídu neskôr, potom sú samozrejme penalizácie a to je všetko zohľadnené pri vyhodnoťovaní toho závodu na konci. Odkiaľ a kam vedie trasa teda tu na Holíči? Takže prichádzajú smerom od Bratislavy, prejdú hlavnou cestou k Dolnému Kostolu, potom po námestí svätého Martina vyjdú hore na Hviezdoslavovú ulicu, smerom na námestí Mieru a tu je prejazdová kontrola. Potom sa vracajú späť touto trasou, ako som spomínal, a idú smerom na Hodonín. Pri prejazdovej kontrole nechýbali ani modelky v dobových kostýmoch, ktoré spríjemnili toto podujatie a navodili tú pravú atmosféru. Veríme, že všetkým účastníkom sa podarilo prísť do cieľa a tešíme sa na ďalší ročník.